tribúne si dovolím tvrdiť, že ich odvaha a nasadenie by vtedy neobstáli bez podpory obrovského množstva ľudí v pozadí na celom Slovensku. Ľudí, tých ľudí, ktorí rovnako podstupovali riziko a rovnako tvrdo pracovali na tom, aby sa vytúžená zmena spoločenských poriadkov udiala. Mená týchto mužov a žien neboli známe vtedy a ani dnes sa o nich veľa nehovorí. Odviedli svoju prácu a zostali skromne v úzadí. Skromnosť týchto ľudí, ale i mnohých ďalších, ktorí za 30 uplynulých rokov udržiavajú Slovensko na novembrom nastúpenej ceste, nech je nám povzbudením, že hrdinom nie je len ten, koho vidieť vpredu. Skromnosť, dobrovoľná skromnosť sa dnes stáva často používaným pojmom, hlavne v súvislosti s vyrovnávaním sa s ohrozením klimatickými zmenami. Menej si brať, menej vyhadzovať, veci rozumne využívať. Nemyslieť len na seba, pomáhať druhým a mať z toho dobrý pocit. Myslím, že aj princíp dobrovoľnej skromnosti, veľmi dôležitý a žiaľ málo vypočutý, je jedným z odkazov novembra 89. Máme ponežnej druhu a možno poslednú šancu, tak ju nepremárnime. Nepremárnime ju nastavením, že všetci musíme sedieť v prvom rade. Aj tri v druhom a v treťom, ba i v poslednom rade, tí skromní v tejto krajine sú dôležití. My všetci sme pre našu krajinu dôležití. Ďakujem. Dobrý večer, priatelia. Stojíme tu dnes s Hankou Volkovou a Martinom Vútorom, ale sme tu dnes všetci spolu novou verejnosťou proti násiliu. Dnešné násilie má inú podobu, ako malo násilie proti študentom v roku 1989, ale je rovnako ohavné a obludné ako vtedy. Sme tu so študentským hnutím, sme tu s maďarskou nezávislou iniciatívou, našim najbližším spojencom z roku 1989. Sme tu s našimi českými priateľmi, s celým slobodným svetom. Sme tu všetci spolu. November 1989, zdravý november 2019. Sme tu všetci s túžbou po slobode a slušnosti. Sme tu so všetkými Slovákmi, žijúcimi v Českej republike a všade vo svete. Sú to naše sestry a bratia. Aj oni sú tu s nami. Tak ako pre nás nie je november 2019, novembrom Fica a Pellegriniho, Danka, Kotlebu a Harabína, tak pre nás nie je ani Babišovým novembrom. Tak ako protestujeme proti slovenskej politickej mafii, ktorá nám ukradla štát, solidarizujeme sa so 100 000 našich demonštrujúcich priateľov v Českej republike. Sme ich spojencami a posielame ich aj odtiaľ z tohto námestia Slobody náš pozdrav. Solidarizujeme sa s nimi rovnako, ako sa solidarizovala verejnosť proti násiliu s Občianskym fórom. Sú to naši najbližší spojenci. Slovensko sa dnes nesmie dať zviesť mečiarovskými klonmi.
Sme tu všetci, čo si uvedomujeme, že náš dlh voči Jánovi Kuciakovi a Martine Kušnírovej splatíme až víťazstvom v parlamentných voľbách. Lebo na Slovensku nesmú vládnuť vrahovia. Máme nových primátorov, novú prezidentku, ale to nás nesmie upokojiť ani demobilizovať. Mafiánov, vrahov, rasistov a gaunerov všetkého druhu, skrývajúci sa za fašizmus rovnako ako za komunizmus, pošleme odválova až vtedy, keď nad nimi zvíťazíme vo februári 2020. Len vtedy sa naplní posolstvo novembra 1989 a posolstvo Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Dnes vidíme a vnímame plazivú hrozbu toho, čo sa hovorí blbá nálada. Hovorím to rovno. Priatelia, dosť bolo blbej nálady. Dnes vidíme politických špekulantov a hazardérov, ako sa chcú na dnešnej plazivej hysterii priživiť. Odmietnime ich. Nepodľahnime vyvolávaniu paniky. Poďme do volieb spokojným sebavedomím, založeným na étose slušného Slovenska, teda na étose nás všetkých a mnohých 100 000 a miliónov ľudí na Slovensku, ktorí nie sú teraz na tomto námestí, ale ktorí si myslia a cítia to isté. Nepočúvajme hlas konšpirátorov, ale ani hysterických politikov šíriacich paniku. Nepočúvajme hlas politikov šíriacich nenávisť. Pánmi na Slovensku nie sú zdemoralizovaní politici. Pánmi na Slovensku sme my, občania skvelej krajiny, ktorú treba len zveladiť a nenechať na pospas zlodejom a vrahom. Áno! Priatelia, november 2019 je dnešným novembrom 1989. Teraz, v tejto chvíli, je čas na oslavu. Ale keď sa vrátime domov, pusme sa do roboty. Vedie nás etos slušného Slovenska. Nemôžeme predsa prenechať pole politickým hráčom, hrajúcich poznačenými kartami. Musíme v predvolenej kampani urobiť všetko odhodlané zvíťaziť. To je naše dnešné posolstvo. Ďakujem. Naozaj veľmi pekne ďakujeme Petrovi Zajacovi, Martinovi Bútorovi a Hane Zemanovej Volkovej za to, že dnes prišli opäť medzi nás. Ale najmä za rok 1989 a všetku ich prácu pre Slovensko. Postaviť sa na stranu spravodlivosti mnohokrát nie je jednoduché. Ale sú to práve odvážni jednotlivci, ktorí častokrát dokážu poukázať na problémy a zburcovať masy. Takouto osobou je aj Zuzana Hlavková, ktorá k nám dnes pricestovala z Anglicka. Dobrý večer. V prvom rade sa chcem poďakovať, že tu dnes s vami môžem byť, že môžem byť na Slovensku a túto výnimočnú chvíľu oslovovať v vašej spoločnosti.
Tiež sa chcem poďakovať organizátorom, ktorí svoju energiu a čas stále dávajú do organizácie týchto zhromaždení a tým dávajú nám možnosť sa stretnúť a občiansky angažovať. Presne pred 3 rokmi o takomto čase som dokončovala blog a pripravovala sa na tlačovku, ktorá spustila kauzu predsedníctva. 3 roky na to som sem dnes pricestovala z Oxfordu, kde som práve dokončila ročné štúdium. Za ten rok som sa toho naučila veľmi veľa. O ekonomii, o filozofii, o politike. No jedným z najsilnejších momentov, ktorý si odnášam, je kniha už zosnulého disidenta Milana Šimečku Obnovenie poriadku. Pri mojom odchode na Oxford mi ju venoval môj bývalý kolega z Ministerstva zahraničných vecí a kamarát Pavel Salaj. Šimečka v nej hovorí o časoch normalizácie a o nastolení dokonalého, nehybného, bezduchého poriadku, ktorý nasledoval po československej snahe o demokratizáciu v 60. rokoch. Šimečka píše: usporiadanie prejavená túžba československého ľudu po demokratickejšom spôsobe života nebola rozdrtená tankami a pešiakmi bratských armád, ale kádrovými byrokratmi na všetkých stupňoch, prepúšťacími dekretmi, reorganizáciami, preloženiami, beznádejnými posudkami a inými dômyselnými prostriedkami, bez krvi, kriku, súdov a masových protestov. Toto civilizované násilie zničilo odvahu myslieť, chuť kritizovať a odhodlanie stáť za poznanou pravdou. Vďaka Šimečkovej knihe som pochopila jedno, že časť slovenského spoločenského povedomia stále žije v dome normalizácie. Veríme, že vyjadrením odlišného názoru, vystúpením z radu alebo jednoduchým pomenovaním nezrovnalostí okolo nás, často úplne očividných a absurdných, upadneme do akejsi nemilosti štátu alebo spoločnosti. Že nad sebou podpíšeme akýsi rozsudok smrti, spoločenskej, ekonomickej, kariérnej a nielen nad sebou, nad našimi rodinami či blízkymi. Napriek tomu, že už 30 rokov žijeme v spoločnosti slobodnej. Nikto nás nekádruje, nikto nám pri voľbách nestojí nad plecom. Ako to, že toľko ľudí so získanou slobodou nevie naložiť, alebo ešte horšie, ani neverí, že ju má? Mnohí sa možno pozeráte na mňa a pýtate sa, čo už tou slobodou získala. Čo už získala tým, že odišla z Ministerstva zahraničných vecí pre trochu šidenia na predsedníckych zákazkách. Čo už len získala tým, že vo svojej slobode o tom mohla povedať verejnosti. Stratila prácu, stratila kariéru, stratila anonymitu, pokojný spánok, vystavila sa tlaku politikov, médií či komentátorov, ktorí sa vyrojili zo všetkých strán. Šimečka má na to jednoduchú odpoveď. Slobodným rozhodnutím stáť za svojimi hodnotami a presvedčeniami získavame sebaúctu a možnosť naďalej žiť autenticky sami so sebou. Píše: dnes viem, že toto odmietnutie adaptovať sa v obnovenom poriadku bolo u mňa, tak ako u väčšiny iných ľudí, motivované stavom duše, ktorý štátna bezpečnosť nažíva tvrdohlavosť. Je to však túžba uchovať si o sebe po zbytok života dobrú mienku. No slobodou myslieť a konať v súlade s našimi hodnotami získavame ešte o mnoho viac. V mojom prípade to boli skutočné priateľstvá.
vzťahy s úžasnými ľuďmi, poznanie, nová, lepšia práca, v ktorej som skutočne mohla pomáhať ľuďom. No najmä som získala vás. Tento moment, možnosť stáť tu s vami v spojení, v spoločných hodnotách, v spolupatričnosti, v komunite, možnosť byť súčasťou niečoho o mnoho lepšieho a väčšieho, ako sme my sami, ako jednotlivci. Chápem strach. Chápem hnev na to, že dôsledky a zodpovednosť za bezprávie a nespravodlivosť iných musíme niesť na našich pleciach my. A ja som ten hnev pociťovala. No sloboda je aj možnosť povzniesť sa na tento hnev. Je to možnosť prekonať svoj strach a byť odvážny. Je to možnosť byť lepším a nenechať sa stiahnuť na morálne dno nemorálnosťou iných. Pre mňa sloboda a tá stojí za akékoľvek náročné rozhodnutia a ťažkosti. Ďakujem, že som tu dnes mohla byť s vami. Užite si ešte krásny slávnostný večer. Ďakujem. Ďakujeme Zuzane Hlavkovej za odvahu, ktorou sa môže inšpirovať každý z nás. A dnes, pri všetkom, čo sa denne dozvedáme, je totiž jasné, že táto krajina dnes funguje nie vďaka politikom na tých najvyšších postoch, ale napriek nim. Naopak, funguje vďaka každodennej poctivej práci jednotlivcov. Vďaka čestným učiteľom, zdravotníkom, policajtom či úradníkom a mnohým ďalším. Sme v tom spolu. Aj s nasledujúcimi občianskými iniciatívami. Veda chce žiť a žijem vedu. Nadácia Zastavme korupciu. Nie je nám to jedno. Iniciatíva slovenských učiteľov. Slovenská komora sestier a pôrodných asistentiek. Nadácia Cvernovka. Tichá voda. Kultúrny reparát a stojíme pri kultúre. Fridays for Future. A dobrý úradník. Za nich všetkých sa nám prihovoria Nadia Kurilová a Veronika Ferčíková z iniciatívy Dobrý úradník. Krásny dobrý večer prajeme. Reprezentujeme tú časť úradníkov, ktorým záleží na tom, v akom štáte žijeme. Vety, ktoré budeme čítať, opisujú prostredie úradníkov z rôznych ministerstiev, policajného zboru, okresných úradov či samosprávy. Sú to ich pocity a frustrácie, o ktoré sa s nami podelili. O kľúčových prípadoch, ktorých administratívu mám na starosti, rozhodujú nadriadení veľmi zle. Sú buď nekompetentní, alebo skorumpovaní. Často aj oboje náraz. Sklamalo ma rodinkárstvo a potreba niekoho poznať, aby sa veci dali vybaviť. Na zaujímavé pozície sú často dosadení neschopní ľudia. Pocit, že všetko, čo robím, robím zbytočne, lebo systém si nápady neželá, a iniciatíva sa trestá. Hnevá ma nedostatok odvahy vedenia presadzovať nové myšlienky a postaviť sa za ne. Napriek často neľahkým podmienkam majú títo ľudia aj množstvo pozitívnych pracovných skúseností, ako napríklad. Po väčšine prípadov, o ktoré nemá nikto hore záujem, sa rozhoduje odborne na veľmi vysokej úrovni. Stále sa darí veľa vecí vylepšiť a veľa prípadov dotiahnuť do zdarného konca. Aj úradník vie pri aktívnej práci a dostatočnej odbornosti zásadne ovplyvniť fungovanie štátu a riešenie problémov spoločnosti. Rada komunikujem, práca ma baví a som vždy pripravená pomôcť.
cítim, že mám v rukách blaho všetkých, alebo aspoň väčšiny, nielen svoje vlastné. Je to práca, ktorá človeka presahuje. Dnes tu pred vami stojíme, aby sme vám povedali, že práca úradníkov často pripomína boj s veternými mlynmi. Väčšina z nás sa však snaží držať nad ľuďmi ochrannú ruku. Tá šedá masa, ktorú veľakrát vnímate len ako byrokratický aparát, denne zneškodňuje nezmyselné a zlé návrhy zákonov, o ktorých ani netušíte. Veľa času a energie trávime tým, aby sme ochránili napríklad životné prostredie, vaše zdravie, bývanie, zamestnanie alebo podnikanie, či pomohli v núdzi. Snažíme sa úprimne a otvorene rozprávať s ľuďmi a tieto skúsenosti a návrhy pretaviť do najlepších možných riešení. Sme však kritickí aj do vlastných radov. V štátnej správe sa stále nachádza veľa nič nerobiacich, neproduktívnych ľudí. Pozitívnou správou však je, že aj my sa postupne prebúdzame a nebojíme sa pomenovať problémy a korupciu. Aj medzi nami sú odvážni a čestní ľudia, ktorí odmietajú tolerovať správanie, ktoré sa vymyká hodnotám, za ktoré sme tu pred 30 rokmi spolu bojovali. Práve tí potrebujú vašu podporu. Dôverujte nám, prosím. Ďakujeme. Ďakujeme Nadi Kurilovej a Veronike Ferčíkovej za ich slová a zároveň im všetkým ostatným za každodennú poctivú prácu, ktorú vykonávajú. Na pódiu teraz prosím za hercov privítajme Kristínu Svarinskú a Ľuboša Kostelného. Dobrý večer. Dobrý večer. Je mi veľkou cťou stáť pred vami v tento deň. 17. novembra 1989 som mala presne 6 mesiacov a 3 dni. Dnes je to o 30 rokov viac. Stojíme tu a pripomíname si jednu z najvýznamnejších udalostí, ktoré formovali novodobé dejiny Slovenska. Deň, ktorý sa stal symbolom slobody a vzniku demokratického režimu v našej krajine. Vo svojich 30 rokoch tu pred vami stojím ako človek zastupujúci generáciu, ktorá vďaka nežnej revolúcii môže slobodne rozhodovať o svojom živote, o svojom názore, viere, orientácii či pohybe. Je to všetko... Je to všetko pre nás tak prirodzené, že nám ani nenapadne, že by to mohlo byť inak. Demokraciu považujeme za samozrejmosť, ale častokrát si neuvedomujeme zodpovednosť, ktorú zo sebou prináša. Zodpovednosť racionálne vyhodnocovať a spolupodieľať sa na jej fungovaní. Žijeme v dobe, ktorá nám svojimi možnosťami ponúka neobmedzenú škálu názorov a informácií. Informácií, ktoré svojim obsahom vyvolávajú dojem, že demokratické princípy sú vážne poškodené. A že sa tých informácií k nám dennodenne valí až príliš, máme možnosť sledovať práve v týchto posledných týždňoch či mesiacoch. Stojíme dnes na námestí a pripomíname si vznik demokracie. Avšak posledné mesiace pripomínajú skôr neustály boj o jej záchranu či opätovné vzkriesenie. 30 rokov dozadu nám demokraciu vyštrngali naši rodičia, prarodičia, generácia, ktorá sa nebála postaviť režimu. Chcem vás požiadať, neprestávajme. Pokračujme. Slušne, pravdivo,
a zodpovedne sa postavme všetkej tej špine a kauzám, ktoré sa na nás valia každý deň. Slovensko si zaslúži viac ako len hýčkanie a opateru. Zaslúži si, aby všetci tí šikovní, kreatívni, úspešní ľudia dostali možnosť zo Slovenska spraviť modernú, prosperujúcu a čistú krajinu. Krajinu, ktorá nebude traumatizovaná udalosťami a ľuďmi, ktorí si z nej spravili vlastného rukojemníka korupcie a škandálov. Stojím tu dnes pred vami a s vďakou, pokorou a otvoreným srdcom vás, nás, chcem poprosiť, aby sme sa pod tým tlakom ťaživých správ neprestali na svet pozerať s ľudskosťou a zdravým rozumom. Pretože pravda a láska vždy zvíťazí nad lžou a nenávisťou. Pre všetkých tých, vďaka ktorým tu dnes pred vami môžem stáť. Pre nás, pre naše deti, pre budúce generácie, pre Jána a pre Martinu. A pre slušnosť, pretože slušnosť sa nedá zastaviť. Ďakujem vám. Tak ešte raz dobrý večer. Dovoľte mi vás trošku potravovať svojim myšlienkovým procesom na tému dospelosti, čo som si pripravil. 30 rokov slobody, 27 rokov samostatnosti národa, ktorého existenciu ešte pred storočím mnohí spochybňovali. Len množstvo špecifických zhôd okolností priaznivého osudu, kto si by to nazval rovno zázrakom, umožnili, že Slovenská republika je dnes faktom, že tu sme a že sme sebavedomým európskym národom, ktorého hlas má váhu ako nikdy predtým, vďaka jeho členstvu v medzinárodných inštitúciách a jeho občania sa nikdy nemali lepšie ako dnes. To sú fakty. Spolu so slobodou však prichádza ruka v ruke aj neistota. Ak za mňa doteraz rozhodoval niekto iný, vedel som vždy, čo robiť, no ak sa mám rozhodovať sám, neviem, či budú moje rozhodnutia správne. A tak mnohí z nás v túžbe po bezpečí radi nad sebou vidia niekoho, kto tie rozhodnutia urobí za nich. Je to postoj dieťaťa, ktoré sa obracia v pochybách vždy na rodiča ako autoritu. Demokracia však potrebuje občanov dospelých, nie deti. Dospelosť znamená okrem iného schopnosť človeka rozumne sa rozhodnúť na základe získaných vedomostí. A ak si nie sme istí, poslúžiť by nám mali vhodné vzory. Takým bol napríklad náš prvý a jediný prezident filozof Tomáš Garrigue Masaryk, teda pre mňa osobne, ktorý dokázal všetky úskalia, a nástrahy zbudovania štátu na zelenej lúke zhrnúť do hesla o dvoch slovesách. Je v nich obsiahnutý celý návod na život občana v spoločnosti. Nebáť sa a nekradnúť. Prečo však stále povyšujeme vlastný prospech nad záujem všetkých? Je to opäť prejav krátkozrakej nezrelosti v nás. Dospelý človek rozmýšľa v širšom horizonte, než je ten jeho súkromný. Dospelý človek chápe, že štát vznikol ako služba pre občanov a nie, že občan by mal slúžiť štátu. Dospelý občan vie, že politik je predstaviteľ štátu a teda je v službe občana. Preto máme aj my, napríklad aj dnes, právo vystaviť mu za jeho službu účet. Ak je naše zdravotníctvo, justícia, doprava či sociálna pomoc v stave tesne pred kolapsom,
a školstvo už 10 rokov v stave klinickej smrti, je to dôsledok konania konkrétnych ľudí a ich mizernej práce. A je na čase im za toto konanie vystaviť účet. Naša sloboda má 30 a republika 27 rokov. Čiže sú obe formálne dospelé. No len ak sa my, občania, podujmeme na dobrodružnú cestu kritického myslenia, spravíme z nej republiku sebavedomú, hrdú a skutočne dospelú. Ďakujeme a pekný večer. Ďakujeme. Ďakujeme Kristíne Svarinskej, Ľubošovi Kostelnému a všetkým hercom, ktorí pri nás od začiatku stoja. Politika je častokrát považovaná za špinavú hru, kde každý kope za seba. Tak to ale nemá a nemusí byť. V prezidentských voľbách sme boli svedkom toho, ako niekto môže uprednostniť záujmy krajiny pred osobnými cieľmi. Na pódiu teraz prosím privítajte dnešného posledného rečníka, vedca a podnikateľa Roberta Mistrika. Ja ďakujem. Pred 30 rokmi v nás horela túžba po slobode a demokracii. Dnes v nás horí túžba po slušnosti a spravodlivosti. Dnes už máme demokraciu, ale máme tu aj mafiu. A najlepším nástrojom na porážku mafie sú, alebo najlepším nástrojom demokracie na porážku mafie sú voľby. My všetci, ako tu stojíme, máme rôzne preferencie. Jedni sme liberálnejší, druhý konzervatívnejší, jedni sme pravicovejší, druhý sme ľavicovejší. Ale tak, ako tu všetci stojíme, máme dnes oveľa vyšší cieľ, a to poraziť zlo, nenávisť a korupciu. My jednoducho chceme žiť v lepšej krajine. Viete, prečo sa nám pred 30 rokmi podarilo položiť komunistický režim? Malo to jeden jediný jednoduchý dôvod. Pretože sme držali spolu. Policajti vtedy ľahko zmlátili jednotlivca, EŠTB hravo pozatváralo desiatky ľudí, režim bez problémov povyhadzoval stovky ľudí zo zamestnania, ale z očí v oči zjednotenej krajine nemali šancu. Dnes žijeme rovnako dôležité časy a dnes je rovnako dôležité, aby sme sa spojili, lebo ak sa nespojíme, tak nás tu prevalcujú mafiánske a extrémistické štruktúry. História ukazuje, že na Slovensku sa vždy podarili veľké pozitívne zmeny, keď sme sa dokázali spojiť. Pred 75 rokmi počas Slovenského národného povstania, pred 30 rokmi počas Nežnej revolúcie, v 98. keď sme porazili Mečiara a dnes máme, alebo vo februári 2020, máme jedinečnú príležitosť, aby sme sa spojili a nadviazali na tieto veľké dejinné udalosti. Je psou povinnosťou našej demokratickej opozície, ich lídrov, členov ich politických strán, aby sa spojili, keď nie všetci, tak aspoň niektorí, a aby ukázali, že im nejde o seba, o miesta na kandidátkach alebo o budúce funkcie, ale že im ide o Slovensko. Apelujem z tohto miesta na politických lídrov, ale aj členov ich predsedníctiev, aby sa konečne začali spájať, kým je ešte čas, a to reálnymi skutkami a nie len kvetnatými rečami a prázdnymi gestami. Dovolím si aj v mene vás
ich vyzvať, aby neboli egoisti, aby ukázali, že vedia byť tímoví hráči a v rozhodujúcich chvíľach vedia urobiť veľké gestá. My potrebujeme štátnikov a nie záhradkárov. Pred 30 rokmi sa udiala aj jedna veľmi pekná udalosť. Ja som Banskobystričan a my sa zvykneme so Zvolenčanmi doťahovať a tak priateľsky šťuchať. Oni nás nazývajú pažravci, my ich nazývame brinziari. Ale tesne po Nežnej revolúcii sa udiala jedna výnimočná udalosť, o ktorej aj noviny písali, citujem, ako o dých vyrážajúcom akte spolupatričnosti. My sme si dokázali so Zvolenčanmi sme sa chytili za ruky, vytvorili 20 kilometrov dlhú živú reťaz a takto spojili naše mesta. Ľudia dokázali v mrazoch hodiny stáť len preto, aby ukázali, že sa máme radi a že v rozhodujúcej chvíli vieme stáť pri sebe. Ja vás chcem na záver poprosiť o jednu vec. Ak veríte v silu spojenia, tak čo chvíľu počas spevu našej krásnej hymny sa chyťme za ruky, aby sme znovu po 30 rokoch vytvorili živú reťaz ako akt našej spolupatričnosti. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme ešte raz Robertovi Mistríkovi. Priatelia, teraz vám chceme povedať niečo veľmi dôležité. Chceme vám povedať, že na vás záleží. Záležalo na vás v 89. Záležalo na vás minulý rok po vražde Jana a Martiny. Záleží na vás dnes, keď si pripomíname 30 rokov slobody. A bude na vás záležať vo februári 2020. Sloboda, ktorú sme si vybojovali, znamená obrovskú zodpovednosť a odvahu. Všetci sme svedkami toho, ako i ľudia na námestiach ukazujú už viac než 20 mesiacov. Krajina sa prebúdza a každý deň je cítiť obrovskú túžbu po zmene. Iba tá samotná ale nestačí. My ako občania si plníme svoju domácu úlohu. Teraz je rada na politikoch a politických stranách, ktoré budeme voliť v parlamentných voľbách už o 3 mesiace. Po vražde Jana a Martiny, po postupnom odhaľovaní všetkých káuz, dlhoročnom prepojení mafie na súdy, prokuratúry alebo aj úrad vlády, po tom, ako sa roky neprešetrovali najväčšie korupčné kauzy, po tomto všetkom je absolútnou povinnosťou demokratických strán spolupracovať a priniesť riešenie na ten dlhoročný marazmus, do ktorého sme sa ako krajina dostali. Po voľbách budeme potrebovať minimálne 76 ľudí. 76, ktorí zložia vládnu koalíciu. Opakujeme to zas a znovu. Otvorene apelujeme na všetky opozičné demokratické strany. Zahoďte ega a osobné spory a začnite sa správať zodpovedne. Dokážte, že viete spolupracovať a presvedčte nielen nás, ale celú krajinu, že ste reálnou alternatívou súčasného systému, ktorý roky dusí našu krajinu. My nehľadáme dokonalých politikov či strany. Vieme, že také neexistujú. Chceme však novú, dôveryhodnú vládu, ktorá začne zo Slovenska robiť slušnejšiu a spravodlivejšiu krajinu. Je to iba na vašich pleciach. Nesklamte nádej, ktorá sa na Slovensku za posledné mesiace vytvorila.
ani my, iniciatíva Zaslúžme Slovensko, nekončíme. Našou úlohou je spraviť všetko preto, aby bola naplnená naša požiadavka novej a dôveryhodnej vlády. Preto rovnako ako pred prezidentskými voľbami pripravujeme mobilizačnú kampaň a precestujeme celé Slovensko, aby sme čo najviac ľudí presvedčili, že slušné a spravodlivé Slovensko je na dosah a že je na našom rozhodnutí, na rozhodnutí nás všetkých vo voľbách, či táto zmena skutočne nastane. My všetci na námestiach, ale aj vy, čo nás sledujete z domu, my všetci sme tí, na ktorých sme čakali. A teraz na pódium privítam všetkých, ktorí dnes už vystúpili a štátnu hymnu Slovenskej republiky príde zaspievať Jana Orlická. Spoločne sa môžeme chytiť za ruky a vytvoriť už tú spomínanú ľudskú reťaz. Ďakujeme. Ďakujeme. Dámy a páni, slovenská hymna. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spalo, to Slovensko naše dosiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ďakujeme ešte raz všetkým účinkujúcim, všetkým vám. Rovnako aj všetkým usporiadavateľom, dobrovoľníkom a polícii. Toto zhromaždenie je oficiálne ukončené. Ďakujeme, že ste prišli a že ste s nami. Dovidenia.